Ja teraz przejdę razem z mikrofonem do naszego gościa specjalnego, pana Ryszarda Juchniewicza, który opowie nam o pracy nad Ryszardowi Juchniewiczu, który porozprawa o pracy, o prekładzie nad pracą. Proszę Państwa, w związku z tym, że kończymy dzisiaj projekt, jak się to teraz ładnie Słyszałem, z tym, że teraz kończymy projekt, jako za to, co pięknie hovorí. Nie powiem, nie len o tejto časti, ale tiež niekoľko poznámok myšlienok o celom tom diele a práci na ňom. Bohužiaľ nemohol byť prítomný s dôsledkom služobných povinností pán doktor Martin Kopeč, ktorý bol vedeckým redaktorom všetkých dielov. Preto to, čo poviem, bude našim spoločným postojom, svojím názorom, spoločným názorom. Praca nad polskim wydaniem na polskim wydaniu to monografię pana profesora Kaszy była wielką wyzwą. W jednej książce to się rozdzielone na pięć części tematycznie rozpracowanych, ale bez objemnych dzieł, bardzo szerokiego tego, który się stało nie salamemu nazwu podnikania wobec zawiązką gospodarstwa świata makrosoli, zwłaszcza z ohľadom specjalizacji europejskich, bo specyfika europejskich wyżądowała się od autora swoją wiadomości z bardzo ciężką pracą, pracą nad tekstami z różnych oblastów. Ktoré sú bohatropovské v každom dieli. To ďalej sa ukázalo taktiež aj do práce prekladateľa ako aj odborného redaktora polského vydania. Ten pracovný príspevok k tomu sa týkalo nie polské vydanie, ktoré sú tiež bohaté na literatúru, ktoré sa odvolám Polského Kraša. Nielen hľadať prijatých polského tej literatúry, ekonomických rôznych domov, celé roky opisované v týchto kračkách, ale taktiež odvolať sa na polské zákonodárstvo a polské reality hospodársko-spoločenské, aby sa lepšie sa to dalo priblížiť polskému čitateľovi. Vedomosti priblížiť poznatky, ktoré vyplývajú z dlhoročných skúseností v podnikaní profesora Kaša, nielen na Slovensku, ale podmienka spoločného európskeho trhu v oblasti prínosov, výnosov, pracovníkov, tiež v podmienkach postupujúcej globalizácie tohto trhu, aby sa táto práca skončila úspechom v podobe hotového vydania polského vydania knižky. Bolo potrebné stráviť celé desiatky hodín na štúdiu literatúry, ekonomické, spoločenské, filozofické, ale také, čo opisujú napríklad fungovanie strojov a zariadení využívaných priemyselných výrob. Tak veľmi široká téma a oblasť tematického autora spojú do jedného komplexného diela. Prosteca tohto intelektuálneho poligónu cvičiska. Potom vlastne prešiel od praxi do takých vedeckých téma v polskom vedení v tej prvej etape individuálnej práce. A z ďalších pripravovaných časti v rámci spoločných konzultácií, stretnutí v knižnici rozhovor telefónskych desiatých správ s poznámkami, s pochybnostiami a nakoniec dohodnutými spoločnými verziami tohto textu. To, čo obidvaja ja i aj vedecký redaktor, čo si upozornili všimli v tých počiatku práce prvý diel bol vydaný roku 2001. Posledný odzdávame teraz vlastne do polského čitateľa. To neobyčajné spojenie by sa dalo veľmi tematicky vzdialených vecí.
ale chceli spoje rozniknąć spoj ta rozbudowana wizja riedenia podnika. Tak kompleksny przystup umożnić czytaczowi pozrzeć na zakładne problemy, które są zawarte w książkach, ale też się przyzwyczaić na polskiemu gospodarstwu. Przez pryzmu dobrze widzialnych przepojeń gospodarskich, społeczeńskich i politycznych. Myślę, że pre polskiego czytatela może być poznań zmien po roku 1989. Przede wszystkim znamy nas, a i z naszej osobnej skuseności, ale jednak ukazane z pohľadu lokalnego. A kiedy może tiež ktorý vyplýva určite z vlastné závery. To po polské to nebolo len tlmočenie originálnej práce v polskom vydaní, ale bolo to doplnené tiež o polský kontext tejto tematiky. Čiže to tiež doplnilo obsah originálu a to umožňuje polskému čitateľovi sa nájsť mnohonásobne už komplikovanej. A kde sa odvala knižka na rôzne vedné odbory. Nakoniec, ako som povedal, som v skôršti s tým, že ukončím ako celý projekt. Mám, cítim sa povinný poďakovať osobám, ktoré ovplyvňujú celú formu typecenka. Sú to ľudia z vydavateľstva Akademická knižnica, ktorí roky stáli na práci na knižku. Pani Babašinovka, to sú korektorky, redaktorky, ktorí veľmi pracovito vychytávali všetky moje chyby a podpunte. Alebo napríklad čiarky, kde nie sú a tak ďalej. Chcel by som tiež poďakovať spomínanému už doktorovi Martinovi Kopčovi, ktorý neobyčajne pozorne a pracovito celý text prežíval a strážil, aby to bolo súladne s polskou realitou, s polskou terminológiou, vedeckou terminológiou, za čo som veľmi vďačný. Bohužiaľ, s veľkou ľútosťou tvrdím to, že bohužiaľ to nemôže byť dneska na tejto slavnosti. A už na úplný koniec chcel by som tiež poďakovať mojim synom, ktorí dali do toho tiež svoj veľký príspevok. Peter je hlavným prekladateľom 5. dielu. Samozrejme za spolupráci so mnou. Bohužiaľ, jeho služobné povinnosti mu nedovolili mu dnes prísť sem, to s nami. A druhého synovi taktiež, ktorý zase dal veľký príspevok do vzniku niektorých kapitol 4. dielu. Tiež by som tiež chcel touto cestou za to poďakovať. Aj keď som to robil každé dne. Takže pre mňa a pre tých vymenovaných ľudí sa skončila určitá etapa, dôležitá etapa života a práce. 6, 7 rokov sme strávili pri práci na tejto knižke. Pán profesor, čakáme na ďalšie. Ako si možno pamätáte, pred niekoľkými rokmi ste boli mojim hosťom ako viceriaditeľ knižnice Jagiellońskej univerzity. Som bol v vašej knižnici, som ukázal nové sklady a som povedal, že rezervujeme, vyhradíme tam jednu poličku na regál pre vás, takže to stále aktuálne. Vedľa týchto predchádzajúcich diel ešte miesto na ďalšie, za čo srdečne vám želám, aby ste mali ešte toľko zápalu nadšení, zdravia, možnosti, aby ste obohatili Jagiellońskú knižnicu
o ďalšie diele. Ďakujem pekne. Thank you.